Nárok pacienta je vraj taký jety. Celé roky sa o ňom hovorí, že ho treba zadefinovať, ale stále neexistuje. S analytikom Martinom Vlachinským dnes budeme hovoriť o tom, čo nárok pacienta znamená, ako sa k nemu dostať a prečo je dôležité, aby bol zadefinovaný. Pretože nárok znamená vlastne definíciu produktu. Znamená, že viete, čo si tak povedať skupujete u zdravotnej poisťovne, za svoje zdravotné odvody. Umožní vám to lepšie porovnať si poisťovne. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Nedávno sa opäť rozhorela diskusia o interrupciách a niesla sa v takom tradičnom móde konzervatívne hodnoty versus práva ženy. A ty si k tomu však napísal aj komentár do SME a v ňom si hovoril, že táto debata je dobrým tréningom na celospoločenskú debatu o nároku v zdravotníctve. Vysvetlil by si napríklad na tomto príklade, čo je to nárok pacienta a potom by sme sa teda dostali aj k tomu, prečo je dôležitý, ak sa chceme dostať k lepšie fungujúcemu a efektívnejšiemu zdravotníctvu. V zdravotníctve existujú tzv. indikačné obmedzenia, ktoré hovoria o tom, kedy za akých podmienok môže byť zákrok alebo nejaký úkon vykonaný a preplatený z verejného zdravotného poistenia. V prípade interrupcií tieto indikácie sú väčšinou nejak spojené so zdravotným stavom ženy, kedy tehotenstvo ohrozuje jej zdravie alebo život a za takých prípadov zdravotná poisťovňa tento zákrok preplatí. Donedávna platilo, že indikáciou bol aj vek na 40 rokov, kedy sa to automaticky považovalo za riziko a takisto prišlo k prepleteniu zákroku, ale v tomto prípade ministerstvo zavedlo zmenu a túto indikáciu vek na 40 rokov zrušilo. To znamená, že zdravé ženy na 40 rokov si musia interrupcie zaplatiť Takisto ako si ich musia zaplatiť zdravé ženy, ktoré sú mladšie ako 40 rokov, tak ako to platilo doteraz. Celá táto debata sa trošku zvrhla do toho tradičného, konzervatívci chcú robiť niečo s interrupciami, bojujeme za práva žien. V skutočnosti ale to bol len typický príklad, kedy prišlo k nejakej redefinícii nároku, to znamená zadefinovania situácie, kedy z verejného zdravotného poistenia niečo môže alebo naopak nesmie byť preplatené. OK, takže vlastne je to aj takáto drobná zmena smerom k tomu, čo je teda ten nárok pacienta z toho, ako to celé popisuješ. Ide teda o to, že bude nastavený nejaký konkrétny rámec. Keď by sme to povedali tak cynicky, že teda zdroje zdravotníctva sú obmedzené a tu ide o to, ako nastaviť nejakú tú deliacu líniu, čo všetko ešte má preplácať zdravotné poistenie, čo všetko budú tie indikácie, ako si ich opisoval v tom prípade okolo interrupcií? Ja by som to nenazval cynickým. Taká je jednoducho realita vo svete obmedzených zdrojov. Tak, ako sú obmedzené zdroje v školstve, pri dôchodkoch, tak sú obmedzené aj v zdravotníctve. A pokiaľ my si nezadefinujeme nejaký jasný formálny rámec, že za akých okolností, koľko z týchto zdrojov, na aké účely sa môže minúť, tak takéto obmedzenia sa aj tak v tom systéme objavia v podobe rôznych ad hoc riešení zo strany poskytovateľov, jednotlivých lekárov a podobne. Ak ste niekedy sa snažili umiestniť niekde napríklad nejakého prestarnutého člena rodiny, s chronickými problémami, tak viete, ako náhodný proces to je, kedy niekedy uspiete a neuspiete. Čiže tá definícia nároku, nazvime to definíciou produktu verejného zdravotného poistenia, je nevyhnutá na to, aby sa pacient vedel v tom systéme lepšie zorientovať v tom zmysle, že bude mať jasnejšie povedané, na čo má, nemá nárok a zároveň to umožní rozvoj ďalších služieb okolo toho verejného zdravotného poistenia, to znamená rôzne pripoistenia, sporenia a podobne, pretože bude jasnejšie, čo dokáže v budúcnosti pokryť štát a čo si bude musieť pokryť pacient sám. A zároveň aj pre štát to bude istá výhoda v tom, že bude si vedieť lepšie naplanovať svoje financie. Uh -huh. Ako náhle sa v tom začínajú robiť pravidlá, tak ako ich popisuješ na aspoň týchto pár príkladoch, ktoré si spomenul, tak to začína byť také jasnejšie. A možno práve to je to, čo vyvoláva pocit, že tá starostlivosť bude akási obmedzenejšia, ak definujeme ten nárok. Kvôli tomu, že keďže teraz je to skôr systém, ktorý je neprehľadný, tak máme možno taký pocit, že všetci majú nárok na všetko čo ale tak ako aj hovoríš, samozrejme v skutočnosti nie je možné, lebo aj tie zdroje majú svoje limity. A teda napríklad aj na životne dôležité vyšetrenia, treba v súvislosti s odhalenou rakovinou, sa v skutočnosti čaká napríklad týždne, niekedy aj mesiace a tak je už jednoducho niekedy príliš neskoro. Pozrieme sa teda na to, na čo ten aktuálny stav naráža, kde sú tie hlavné problémy a kam by sme sa teda posunuli, ak by sme ten pacientský nárok mali zadefinovaný. V tejto diskusii o nároku v zdravotníctve pomerne často prichádza k takému omylu, že ľudia si pod tým nárokom predstavujú nejaké rôzne kvalitatívne úrovne. Že prídem na operáciu a povedia mi, že z poistenia mám nárok na túto najlacnejšiu čínsku endoprotézu ale môžem si priplatiť za takú lepšiu alebo onakú lepšiu, alebo môžem si priplatiť za nejakú lepšie prevedenú operáciu. Toto do veľkej miery nie je realita. Tieto zákroky alebo všetky medicínske výkony by mali prebiehať lege artist, to znamená mali by prebiehať podľa nejakých štandardov, ktoré sú dané svetovým výskumom a ktoré vedú k čo najlepším výsledkom. Ten samotný nárok je skôr o tom, ako som spomínal, v akých situáciách mám právo na nejaký zákrok a v akých situáciách už nie ale môžeme sa baviť aj o rôznych administratívnych nárokoch alebo takých pacientsko-manažerských nárokoch, napríklad o tom, aké sú maximálne čakacie doby a podobne. Čiže nie je to o samotnom prevedení nejakého medicínskeho výkonu, skôr o tých veciach okolo neho. Keď nadviažem na to B, a teda, že čo poskytnuté alebo hrádené zo zdravotného poistenia nebude, Takto zároveň vytvára priestor na takú väčšiu konkurenciu z pohľadu poskytovateľov alebo zdravotných poisťovní, že tam môže dôjsť k zaujímavejším nastavovaniam programov pre konkrétnych pacientov. Je toto vec, ktorá je dôležitá, že môže tomu prispieť? Z pohľadu fungovania konkurencie na trhu so zdravotným poistením je to absolútne nevyhnutné, aby bol zadefinovaný nárok, pretože nárok znamená vlastne definíciu produktu. Znamená, že viete, čo si, tak povediať, kupujete u zdravotnej poisťovne za svoje zdravotné odvody, umožní vám to lepšie porovnať si poisťovne, umožní to vám porovnávať sa navzájom a súťažiť navzájom a takisto to umožní budovať ďalšie produkty, ako som už viackrát spomínal. Vec, ktorá mi presne v tej súvislosti napadá, že teraz je to vlastne asi tak, že o to naše zdravie sa tak nejak má starať štát, akoby ten nás má na zodpovednosť aj s tým servisom, ktorý ponúka. A takouto zmenou by sa tá zodpovednosť za to naše vlastné zdravie asi oveľa viac preniesla na nás, a teda konkrétnych ľudí, pacientov. Bolo by teda práve na nás, ako sa aj priebežne staráme o zdravie, aké pripoistenia si zvolíme, keďže... V tomto systéme by na to bol väčší priestor a v prípade choroby podľa toho bude vyzerať tá naša zdravotná starostlivosť. Mne toto celé trochu pripomína dôchodkový systém, pohľad, že štát sa o nás má na dôchodku postarať versus prístup, ktorý už je aj dnes oveľa prítomnejší, že človek si na dôchodok z veľkej miery snaží urobiť úspory sám a na dôchodok od štátu sa spolieha minimálne. Je toto vlastne obdobný koncept? Ja by som nepovedal, že legálne vytvorenie nároku v zdravotníctve bude znamenať nejakú revolúciu, či už v prístupe pacientov k svojmu zdraviu alebo v prístupe poskytovateľov k službám, ktoré poskytujú. Opakujem, je to skôr nástroj, ktorý dostanú do rúk a ktorý skôr alebo neskôr budú musieť začať využívať, pretože my sme v situácii, keď obyvateľstvo starne, pribúda tu chronický chorob vďaka tomu, ale takisto pribúda veľké množstvo riešení, či sú to tradičné medicínske služby, ale aj rôzne inovatívne, ako umelá inteligencia, rôzne aplikácie, variables a podobne, ktoré výrazne pridávajú moc pacientovi, respektíve moc spotrebiteľovi v tomto prípade skôr, lepšie si sledovať, manažovať svoje zdravie, znižovať prípadné budúce problémy a vytvárať si ku ním rezervy. No a vytvorenie nároku je dielikom doskladačky takej malej revolúcii spotrebiteľa v zdravotníctve. Možno úplne na záver, keď sa vrátim k tomu, že nie je možné takúto zmenu spraviť z večera na ráno. Čo je teda spôsob, ako postupovať vlastne dnes, zajtra, tak nejak deň za dňom, alebo v priebehu nasledujúcich mesiacov, aby sme sa dostávali viacej, k takémuto systému? Ja sa priznám, že toto je ťažká otázka, trošku ma zaskočila. V podstate existujú dva spôsoby, ako sa k tomu postaviť. Jedna je nejaká šoková terapia, teda spraviť to všetko naraz, urobiť veľkú rýchlu reformu. O toto sa tak povede, pokusil minister Zajac, ktorému sa to ale nepodarilo dotiahnuť do konca, pretože vláda, v ktorej bol skončila, nastúpila na dlhé roky úplne iná. Potom môže byť aj nejaký gradualistický prístup, kedy sa to bude robiť jednotlivými krokmi. Tam sa zadefinuje niečo, tu sa zadefinuje niečo, tu sa upraví nejaká maximálna čakacia doba, tu sa zavedie nejaký systém a rok po roku to bude takýmto spôsobom sa posúvať. Ale aj tu je otázne, v podstate takýto prístup tu bol posledných 15 rokov a ten posun bol skutočne veľmi, veľmi malý. Možno niečo v liekoch sa zmenilo viac smerom k nejakým jasnejším, nárokovateľným definíciám, ale aj tam je to také trošku postavené na vode. Čiže ja úplne odpovedť nepoznám, skôr si myslím, že to bude ten gradualistický postup, pretože nevidím nikoho v priestore politickom, ktorý by v blízkej budúcnosti mohol mať politický vytlak na to, aby spravil nejakú dramatickú reformu, ktorá by hovorila o komplexnej definícii nároku v zdravotnom poistení. Ak vás zaujíma náš pohľad aj na ďalšie témy, prehľad tých najdôležitejších pre vás každý týždeň pripravujeme v newsletter Týždeň s Ines. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.